Ahoj deti, ja sa volám Elianka a ja sa volám Zinka. Dnes si niečo povieme o upratovaní. Predtým, než večer ideme spať, izbičku musíme si upratať. Bez kriku a bez hádok urobíme poriadok. Tak poďme rýchlo do toho, nech už máme hotovo. Šup, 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 tadá! Upratovanie mám rada, ja som pilná včelička, už je čistá izbička. Najprv pekne pomalinky vložím trúbku späť do skrinky. Zatvorím na skrinke dvierka, kocky hodím do vedierka. A na túto poličku dám spať moju myšičku. Šup, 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 tadá! Upratovanie mám rada, ja som pilná včelička, už je čistá izbička. Potom pekne rýchlo smelo odložím si leporelo. Knižky vložím do knižnice, schovám všetky čmáranice. A do tejto krabičky vletia všetky farbičky. Šup, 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 tadá! Upratovanie mám rada, ja som pilná včelička, už je čistá izbička. A nakoniec po špičkách poodkladám autíčka. Upracem aj kuchynku, potriedím ovocie, zeleninku. Odložím si panvičky, aj môj hrnček maličký. Šup, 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 tadá! Upratovanie mám rada, ja som pilná včelička, už je čistá izbička. Jej, všetko som zvládla upratať, bude sa mi krásne spať. Dobrú noc.